Osobný vlak zo smeru Bratislava hlavná stanica Galanta a Šaja pravidelný príchod 16:38 príde k nástupišťu 1 Koraj 5. Osobný vlak zo smeru Bratislava hlavná stanica Galanta a Šaja pravidelný príchod 16:38 príde k nástupišťu 1 Koraj 5. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny vlak Eurocity 279 Metropolitan zo smeru Praha hlavný nádraží, Brno dolný nádraží a Bratislava hlavná stanica pravidelný príchod 16:49, ktorý pokračuje smer Štúrov, Sop a Budapešť do Brty Pajalvár bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Attention please. Announcement of delayed train. The international Eurocity train 279 Metropolitan from Praha Hlavní nádraží, Brno Dolní nádraží and Bratislava Hlavná stanica scheduled to arrive at 4:49 p.m. is for operational reasons about 10 minutes late on arrival. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. We would like to apologize for the delay. The passengers will be informed in time about any change in the delay. Prestupujte do osobného vlaku smer Šurany, Úľavia Vinovo, Unhajs, Lenic, Kosárovce, a Nová Baňa na nástupišti 3, Koľaj 6, Ďavo. Osobný vlak smer Mánovo, Šurany, Úľad na Dinovo, Kurl, Ratava, Unhajsk, Kosta, Beša, Jesenské údolie, Horný Pial, Lok, Kalová Baňa Vrno, Levic, Kosárovce a Nová Baňa pravidelný odchod. 16:54 stojí pri nástupišti 3, Koľaj 6, Ďavo. Zo smeru Štúrov pravidelný príchod 16:45 príde k nástupišťu 1 Koraj 5. Osobný vlak zo smeru Štúrov pravidelný príchod 16:45 príde k nástupišťu 1 Koraj 5. Osobný vlak smer Mánov, Šurany, Úľavy nad Žitavou, Hrúl, Bratava, Unhajsk, Kosta, Beša, Jesenské údolie, Horný Pial, Lok, Kalová nad Hronom, Levic, Kosárovce a Nová Baňa pravidelný odchod. 16:54 stojí pri nástupišti 3, Koľaj 6, Ľavo. Osobný vlak smer Šurany, Úľavy nad Žitavou, Unhajsk, Levic, Kosárovce a Nová Baňa pravidelný odchod. 16:54 stojí pri nástupišti 3, Koľaj 6, Ľavo. Osobný vlak zo smeru Prievidza, Nitra a Šurany pravidelný príchod 16:46 príde k nástupišti 3, Koľaj 2. Osobný vlak zo smeru Prievidza, Nitra a Šurany pravidelný príchod 16:46 príde k nástupišťu 3, Koraj 2. Medzištátny vlak Eurocity 279 Metropolitan zo smeru Praha hlavný nádraží, Pardubice hlavný nádraží, Brno dolný nádraží, Břeclav Kulty a Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Štúrov, Sop, Barbároš, Vyšegrád, Palác a Budapešť do Brty Pajalvár. Pravidelný odchod 16:52 príde k nástupišťu 2, Koľaj 1. Zarušno sú radené vozne druhej triedy číslo 364 a 365 vozne druhej triedy so službou pojazdná úschodná loží s povinnou rezerváciou dnes pre bicykle číslo 366 a 367 vozne druhej triedy číslo 368 a 360.
second-class carriage for passengers with children up to 10 years of age, and for passengers in wheelchairs, equipped with an elevating platform, and baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking number 370, the dining car number 371, and first-class carriage number 372 are covered.